Milí diváci, týždeň opäť ubehol a my sme si pre vás aj dnes pripravili zaujímavé témy z diania v našom meste. Rožňavská televízia je na vašich obrazovkách už 30 rokov a je to aj vďaka vám, našim stálym divákom, za čo vám veľmi pekne ďakujeme. Košický samosprávny kraj zrekonštruoval domov sociálnych služieb Subsidium. V športovej hale sa prezentovali stredné školy z nášho regiónu. Od 1. novembra prebieha zimná údržba ciest. Na zvyšovanie cien energií zareagoval aj Košický samosprávny kraj, a to aj v našom meste. Rekonštrukciou prešli domovy sociálnych služieb Jasanima a najnovšie aj Subsidium. Zvyšovanie cien energií sa týka každého z nás. Zareagoval na to aj Košický samosprávny kraj, a to aj v Rožňave zavedením udržateľných riešení, a teda rekonštrukciou Subsidia. V rámci rekonštrukcie sme vymenili okna, zateplili sme celé zariadenie. Zariadenie získalo novú fasádu. Možno ste videli na fotografiách, ako vyzeralo predtým a ako zariadenie vyzerá teraz. Vymenili sme kotolňu poloautomatickú a v súčasnosti disponujeme plne automatickou kotolňou. Opravila sa strecha, komíny a v rámci úspor, čo je veľmi dôležité, boli namontované aj fotovoltaické panely. Rekonštrukcia prebiehala za plnej prevádzky zariadenia. Už počas prác pocítili klienti a zamestnanci obrovskú zmenu. Ten tepelný efekt už sme pociťovali, a teda aj zvýšený komfort. A navyše cez okná fúkalo, takže možno v noci také kvílivé zvuky, keď fúkal vietor, a dnes už vlastne sme sa aj s takýmito problémami dokázali vysporiadať. Ja som veľmi rád, že sa nám konečne podaril prvý z skupiny projektov tzv. EPC, teda projektov, kde je garantovaná energetická služba. V podstate ide o viac menej unikátny projekt aj v rámci Slovenska, teda nie, že by sa nejaké už neurobili, ale nie je nezvyčajné, že verejný sektor v takom množstve pracuje na EPC projektoch ako Košický samosprávny kraj. My ich v prvom balíku máme približne 5 a budú pokračovať aj ďalšie. Výhodou týchto projektov je, že jednak je garantovaná energetická úspora. Nemuseli sme vyčleniť priamo finančné prostriedky z rozpočtu, ktoré mimochodom ani nemáme, čiže by sme nemohli vlastne zrealizovať takúto investíciu. Celkové náklady na projekt predstavujú sumu takmer 5,5 milióna eur. Rekonštrukciou už v rámci projektu prešlo aj ďalšie župné zariadenie v Rožňave, a teda domov sociálnych služieb Jasanima. Košický samosprávny kraj považuje za veľmi dôležité investovanie do inovácií a technológií, ktoré v budúcnosti dokážu pre kraj zabezpečiť čiastočnú energetickú sebestačnosť. Každý klient pocíti nášho domova sociálnej služby zvýšený komfort bývania a žitia v tomto priestore. Zároveň sme environmentálne lepší, to znamená, je to tzv. Zelený projekt, kde sme znížili uhlíkovú stopu a zároveň sme znížili energetickú náročnosť na celú budovu. Tak ak ste pripravení, pokojne všetci môžete odštartovať. 3, 2, 1, štart! Výhodou projektu je nielen zlepšenie kvality života klientov zariadení, ale aj to, že projekt nejde do dlhovej služby Košického samosprávneho kraja. Navyše sú všetky práce urobené kvalitne a na vysokej úrovni. Nebolo však jednoduché takýto veľký projekt zabezpečiť. Košický samosprávny kraj sa pasoval s mnohými problémami. Nakoniec sa to však podarilo. Nevýhodou týchto projektov je, že sa pripravujú oveľa dlhšie. Je s nimi malá skúsenosť na Slovensku, čiže aj tá tvorba naozaj toho projektu sa ešte aj o to viac komplikuje a predlžuje. Zároveň sa za ten čas, ako sme chystali projekt, niekoľkokrát zmenila legislatíva v tejto oblasti, čiže sa musel projekt niekoľkokrát ako keby prerábať. Čiže toto sú všetko nevýhody, ale ja si myslím, že
na konci dňa, teda dnes konkrétne, to stojí za to. Ja naozaj musím poďakovať jednak zriaďovateľovi a jednak aj samotnému zhotoviteľovi, nielen za teda odbornosť a kvalitne vykonanú prácu, ale aj za trpezlivosť a v podstate za ich ľudský prístup, pretože dovolím si tvrdiť, že nehľadali nejaké dôvody, prečo neurobiť, ale hľadali spôsoby, ako nejako skĺbiť tieto ich stavebné práce s našimi prevádzkovými problémami. A podarilo sa. Výber tej správnej strednej školy patrí medzi najdôležitejšie míľniky v živote každého z nás. V športovej hale sa konalo podujatie pod názvom Správna voľba povolania, ktoré žiakom končiacich ročníkov základných škôl pomohlo v tomto dôležitom rozhodnutí. V priestoroch športovej haly sa konalo naozaj dôležité podujatie pre budúcnosť žiakov základných škôl v našom okrese. Jeho názov bol Správna voľba povolania a išlo o prezentáciu stredných škôl nášho regiónu. Žiaci základných škôl môžu prísť, navštíviť túto výstavu a získať nejaké vedomosti o všetkých stredných školách našho mesta a celého regiónu. Odprezentovali sa tu stredné školy tak z Rožňavy, ako aj z Dobšinej či Moldavy. Každá škola mala svoje stanovisko, kde žiakom ukázala, čo všetko sa v nej môžu naučiť. Tento moment je veľmi dôležitý pre nich, lebo počas svojho života budú čerpať z týchto skúseností a zo skúseností, ktoré nadobudnú na tých stredných školách. Dneska sa prezentujú všetky stredné školy a chcú zaujať toho 8. a 9. aby si zvolili práve túto strednú školu, aby mu vedeli potom dať kvalitné vzdelanie do budúcnosti. Na výstavu boli pozvaní žiaci končiacich ročníkov zo všetkých základných škôl nášho okresu. V športovej hale sa ich vystriedalo približne 800. Prichádzajú zo základných škôl spolu so svojimi učiteľmi. Je to tak rozčasované, podujatie trvá od 9. do 12. Striedajú sa nám tu základné školy a každý si nájde to svoje, na čo sa chce opýtať. Cieľom podujatia bolo predstaviť stredné školy žiakom končiacich ročníkov, aby sa mali možnosť lepšie rozhodnúť, ktorú strednú školu si vyberú. Ide o taký prvý veľký krok pri výbere strednej školy, ktorú plánujú navštevovať. Aby mali možnosť sa rozhodnúť na základe svojich možno poznatkov, zručností, schopností sa potom začleniť, vybrať ten správny odbor. Väčšina žiakov príde potom aj na deň otvorených dverí do konkrétnej školy a tam si už svoje informácie upresní. Ja len si prajem, aby všetky deti zostali v našom okrese. Je to veľmi dôležité pre náš región, aby tie deti si našli tú strednú školu, aby nešli do okolitých krajských miest a ešte do väčších vzdialeností. Aj v našom regióne si je z čoho vybrať. Rôzne zamerania či odbory, ktoré sa neustále obnovujú a prinášajú žiakom čoraz viac možností, sú veľmi populárne. Musím pochváliť naše stredné školy, sú na veľmi vysokej úrovni vzdelávania a ja im len držím palce, aby v tom zotrvali, aby šírili dobré meno nášho mesta. Toto podujatie je veľmi obľúbené aj u žiakov. Pre mnohých z nich ide práve o moment, kedy sa rozhodnú, ako sa bude ďalej vyvíjať ich budúcnosť. A mnohí z nich sa rozhodli práve v Rožňave na tejto skvelej akcii. Sa tu rozhodnú veľa detí, že na akú školu pôjdu. A som nebola rozhodnutá, že kam chcem ísť na školu a som zistila, že chcem ísť tiež na Gimpel. To môžete si vybrať, že aká škola ponúka čo a jak. Ja som sa rozhodla, že už úplne 100%, že chcem ísť na bilingválnu obchodnú. Perfektne mi to tu vysvetlili. To je toľko škôl na výber a asi na Gimpel by som išiel. Sa aspoň naučíme dačo o tých školách a ako tam v nich to vyzerá a také dačo proste, čo sa tam učí a veci proste o tej škole. Je to veľmi dobre organizované. A ja by som akože odporúčal masáž, lebo ja tam pôjdem na masáž. Asi tak. Každoročne sa so 4. novembrom spája Deň materských škôl. Vznikol z iniciatívy Svetovej organizácie pre predškolskú výchovu a pripomína význam materských škôl pri výchove a vzdelávaní detí predškolského veku.
Tento krásny deň si pripomenuli aj pani učiteľky so žiakmi z materskej školy na ulici Vajanského. Detičky vytvorili krásny sprievod od svojej materskej školy až ku obchodno-kultúrnemu centru. A každý jeden malý žiačik mal v rukách balón. Detičky teda boli nepriehľadnutelné aj pre okoloidúcich, veď presvedčte sa sami. Tento vzácny deň, a teda deň materských škôl, oslavovali aj detičky s pani učiteľkami v materskej škole na ulici Štítnickej. Ich škôlka sa premenila na areál plný čarodejníc a kúziel. Z našich najmenších sa stali mali čarodejníci, ktorí na rôznych stanovištiach spĺňali úlohy. A veru nie hociaké. Všetky mali čosi spoločné s čarodejníctvom. V obrovskom kotli sa varil zázračný lektvar. Detičky mali čarovné prútiky a veru, že si aj zajazdili na metlách. Úsmevy na tváričkách našich najmenších dokazovali, že takéto dni v škôlke doslova zbožňujú a my sa im veru vôbec nečudujeme. Dňa 11.11. presne o 11. hodine a 11. minúte sa rozozvúčali kostolné zvony aj v Rožňave ako zahájenie pietného spomienkového stretnutia pri pamätníku obetiam prvej svetovej vojny v areáli nášho cintorína. Kvety červených makov sú symbolom vojnových veteránov. Počas pietného aktu nemohli chýbať ani v tento deň, ktorý je venovaný práve ich spomienke. Okrem najvyšších predstaviteľov nášho mesta a členov Únie vojnových veteránov, ale aj oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, základnej organizácie Partizána Tóta Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov či vojenských útvarov si pamiatku na vojnových veteránov prišli uctiť aj obyvatelia nášho mesta a jeho okolia. Potom, ako prítomní uložili vence a kytice ku pamätníku a zapálili sviečky, sme si vypočuli tematické príhovory. Červené maky, pripnuté na našich kabátoch, sú poctou všetkým vojnovým veteránom a obetiam vojnových konfliktov. Sú zároveň tichým pripomenutím, že mier a sloboda nie sú samozrejmosťou. Sú dedičstvom, ktoré nám zanechali tí, čo obetovali svoj život.
Ukončenie spomienkového stretnutia sprevádzalo trúbkové solo, ktoré umocnilo atmosféru tejto udalosti. Únia vojnových veteránov Slovenskej republiky sa ako organizátor pietných spomienkových podujatí ku Dňu vojnových veteránov zapojila v mnohých mestách i obciach Slovenska. A Rožňava samozrejme nemohla chýbať. Nikdy nezabudneme. V dňoch 21. až 24. októbra sa uskutočnila študijná cesta nadačného fondu EduZmena s expertmi z Českej republiky a zástupcom rezortu školstva pod názvom Po stopách RCPU. Po stretnutiach na Ministerstve školstva, vedy, vývoja a mládeže Slovenskej republiky v regionálnych centrách v Bratislave a Komárne smerovala cesta kolegyň a kolegov do nášho regiónu. V stredu 23.10. sa mohli účastníci študijnej cesty oboznámiť s procesom zriaďovania RCPU v Rožňave ako pilotného centra na Slovensku a úlohou mesta Rožňava ako zriaďovateľa tohto subjektu. Návštevou hodín a stretnutím so zástupcami supervízorov na základnej škole ulici Pionierov v Rožňave mohli spoznať kolegovia nielen prínos RCPU na zmeny v triedach, ale mali možnosť získať informácie z prvej ruky od jednej z prvých z 39 škôl na Slovensku. Po stretnutí na základnej škole na ulici Pionierov pokračovali účastníci študijnej cesty do Dobšinej, do neziskovej organizácie Detstvo deťom a následne sa presunuli do RCPU v Liptovskom Mikuláši. Spolupráca s EduZmenou posúva nás všetkých dopredu a zdieľanie príkladov dobrej, ale aj zlej praxe z nás vytvára učiacu sa komunitu. Poďakovanie patrí aj kolegom z Pionierky, ktorí pripravili pre hostí z Českej EduZmeny inšpirujúce predpoludnie. Prvý deň nového mesiaca sa v Košickom kraji už tradične spája s cestami. Od 1. novembra sa totiž začala zimná údržba. Znamená to, že prioritou správy ciest Košického samosprávneho kraja budú činnosti zamerané na údržbu vozoviek vplyvom snehu, ľadu či vetra. Župní cestári zazimujú letné prídavné zariadenia a do služby povolajú radlice, sypače či pluhy. O takmer 2000 km krajských ciest 2. a 3. triedy na Gemery, Spiši, Above aj Zemplíne sa bude starať 141 mechanizmov. Na základe zmluvy so Slovenskou správou ciest a Národnou diaľničnou spoločnosťou AS sa správa ciest Košického samosprávneho kraja stará aj o 284 km rýchlostných ciest a ciest 1. triedy, vrátane cesty I/16 Horský prechod Soroška, cesty I/67 cez Dobšinský kopec a taktiež cesty I/19 cez Horský prechod Dargov a iné. Cesty kraja bude až do jary podľa potreby brázdiť dokopy 64 kusov sypačov, no potrebné budú aj ďalšie pomocné mechanizmy ako nakladače a traktory. Na zabezpečenie včasného vyčistenia alebo posypu vozoviek pomáhajú dispečerom meteostanice. Po celom kraji je ich rozmiestnených presne 106 a ich úloha je nenahraditeľná. Zimná údržba na cestách potrvá v Košickom kraji do 1. marca 2025. Rožňava sa pripravuje na významné podujatia pri príležitosti 35. výročia Nežnej revolúcie z novembra 1989. Oslavy tohoto historického momentu sa uskutočnia v sobotu 16. novembra v predvečer štátneho sviatku, a to s bohatým programom. Prvé podujatie je naplánované na 17. hodinu v centre nášho námestia pri soche Františky Andrášiovej. Zástupcovia mesta si spolu s občanmi uctia pamiatku boja za slobodu a demokraciu symbolickým zapálením sviec a krátkými príhovormi. Počas pietného aktu zároveň primátor Rožňavy Michal Domik odovzdá Fedorovi Gálovi, sociológovi a jednému z lídrov Nežnej revolúcie umelecké dielo od výtvarníka Pavla Bradovku, vytvorené špeciálne pre túto príležitosť. Program, ktorým bude sprevádzať divadelná režisérka Michala Hadušovská, bude pokračovať v Rožňavskom kultúrno-kreatívnom centre Kláštor.
O 18.00 sa tam uskutoční diskusia s Fedorom Gálom, ktorú bude moderovať Karol Sudor, novinár z denníka N. Diskusia nebude zameraná iba na minulosť, ale predovšetkým na kritické otázky súčasnej spoločnosti. Obaja prijali pozvanie Bela Hefflera, politológa a publicistu, ktorý bol pred 35 rokmi členom Slovenskej rady hnutia, verejnosť proti násiliu a jedným z aktérov diania v meste i v regióne. O 20.00 program vyvrcholí koncertom alternatívnej hudobnej skupiny Drť, ktorá patrí medzi jedinečné zoskupenia na slovenskej scéne. Mesto Rožňava pripravuje ďalší ročník participatívneho rozpočtu. Ak máte aj vy nápad, realizáciou ktorého by ste dokázali skrášliť, zlepšiť či zveľadiť našu Rožňavu, neváhajte a zapojte sa. Vaše návrhy môžete zasielať do 5.12. elektronicky na adresu pr2025roznava.sk. Suma, ktorú môžete pre váš projekt získať, je 3000 eur. Viac informácií nájdete na webovej stránke www.roznava.sk/participatívny-rozpočet. Využite aj vy túto skvelú možnosť, ako sa zapojiť do zveľaďovania našej krásnej Rožňavy. Viac sa nám už do dnešného magazínu nezmestilo. Teším sa na vás opäť o týždeň. Dovidenia.